Také? Tak toto buchotal. Ako to buchota, Lukáš? No a potom? Čo tu bolo? Čo to tu bolo? Čo to tu bolo? Na tej povale. No čo to tu bolo? Kuna. A bála si sa? Áno. A kde si sa schovala? Pod oknom. To vážne? Aby ma nezrzala. A tá kuna môže niekoho aj zožrať? Áno. A ako ho zožere? Au. Ona má také zubiška. Takto ryže. To vážne, ja sa bojím. Na takto uhli sa včera. Ak ma to bolelo strašne. Keď ma bolelo to veľmi. Kde ťa to urizla? Tuto má takú jednu. Tuto. No a potom čo spravila tá kuna? Ona odišla sama, alebo? Áno, ja som vyhnala von. Niekto nepríde donútra. A o to ju nebol vyhnať? Ja som ho tak vyhnala. A potom utekala, keď som zapalila svetlo. A utekala potom. A kde utekala? Takto silno utekala, takto silno. Tak silno? Áno. A kde utekala, povedz mi? Do kovačov. Do Kováčov? Áno. Veď my sme Kováčovi. A Božu zastrelil, a zastrelil. Jako, ukáž. Tum, tum. Tum, tum. A čo potom s ňou spraviť, keď už bola mŕtva? Zrazili ju potom. A ešte druhýkrát. Zadným alebo predným kolesom? Asi aj nie. Koľko je stupňov vonku? To je šláň, neboj sa. Koľko je stupňov? 3. Typujem 3. Čo si urobila? Bydla. Koľko stupňov? Koľko? 23. Je 23. 23? Áno. 23. Toto je teplúčko. No ale povedz nám ešte o tej kune. Natália ho počula. A Natália počula. A kde to tam behala? A bol zastrelil. A ja som ho zastrelila. A ty máš pušku? A tak som postrekala s vodou. S vodou kunu? Áno. A to ju čo? Nesrebil ho to. Nie. Tak, to je taká ťabuška, vodečka. A má si dať dobrú studenú sprchu. Dobrú sprchu. Tak som... Mala si ju celá vykúriť. mokrá. Mala si ju vykúriť dom veľkou lopatou. Počúvaj ma. A veď ty si mi povedala, že ty si sa schovala pri mamičku. Pod duchnu. Je to pravda? Je to pravda? Áno. Schovala si sa pri maminu? Počkaj, nepusti. Tam môže... Vieš, že si špinavá zlatičko? Čo robí tá Natália? No ale povedz nám ešte niečo o tej kune, aby sa ostatné deti nebali. No povedz. Takto. Tak silno. No, ale povedz, aby sa ostatné deti nebali. O tej kune nám niečo To je povedz. dobrá polievka. Dobrá je tá polievka. Každý dobrá. Nie, súdená je, nechutí dobre teraz už. Musíme ju ohriať, No jasné. aby sa ohriala. A kde ju budeme?